oficiálne druhý, za ním. Takže oficiálne sa mi tu tí zombovia stakujú. Kebyže tu mám tie styky, aspoň drevo. Tu mám môj brat, ale ty vole. Really by som mal robiť aj niečo iné, ako tu zabíjať zombíkov. Ja ich tu asi nechám nastakovať a odídem odtiaľto a idem vám ukázať. Tu redukujeme v tomto svete veľké počty. Určite vidíte. Hrozne náročné je to. Potáto tam padlo. Tam padol iron. Ja mám rýchlo názorne, ukážem ešte raz, ako sa to robí. Minul som tu asi všetky meče. Do irony. Teda to bol rekord, chlapče. Normálne. 2. Tak ja idem vlastne sem odložím do čestky ako veci. Čo ja viem, veci, čo aj na farme nechávam. Si potáta, ešte jednu mrkvu, určite odtiaľ to berem si hore toto. Tu je ten crafting. Crafting si nový meč. A tých parchantov. Stále lepšie, jak byť parchanti. Takže ideme hore. Asi dnes budem stavať s vami farmu. Ale nie takú farmu ako v telke. Ale farmu ako farmu si spravíme novú farmu, si spravíme na mrkvu, na potáta, na tie bazmek, na tie reďkovky. Také červené je to reďkovka, ja tomu hovorím. Originál reďkovka. Že som vám ukázal v jednom dieli som vám ukázal tú XP farmu. Spawner, čo sa tu vlastne stalo. Kejblíky, belíky. Ak tie kýble mať budem. Dneska pali tam dole v láve. Ja spravím strich, kým nájdem kýble, tak čus. Záchrana 5 kýblov nájdených. Toto sa mi přestáva líbiť, mám tady pavouka. Vlku, kill ten pavúk. Level 16, juhu. To bola chvíľka len na mojej XP farme, chvíľka. XP farma je dosť účinná. Ukážem vám, ako som staval svoju farmu. Ja neviem, či som na tom dobrom strome. A som na bratovom strome. Jeho provizornom strome, do ktorého ešte. Ja sa tu schovám, mne tu aspoň neprší. Vidíte, aspoň mi tu na hlavu neprší. Vidíte, ako záhon mi to zalieva. Záhon mi to zalieva, to je hlavné. Sem nasadíme zase potáta. Ty sa potáto do svojich unikatov. Neviem prečo, a tu sa mi to rovno pri tej vode ničí. To musím dáko vyriešiť, ako sa na tú farmu môžem dostávať, bez toho, aby mi to ničilo. Viem, mám taký hnusný hlas.
To bol hlas. Tak, kýble mám, hlinu si nakopím. Či idem? Asi rovno idem. Čo to ešte bude chcieť určite. Trapdoor. Ten strom sa mi nič vlastne nedostane, je to špeciálna moja neviem, asi na bratov. Ani na bratov nie vlastne, vidíte, je to vlastne taký dvojblok, lebo najprv som postavil ako taký okraj štvorec, do toho som dal hlinu a ešte pod to som ja chytil vlastne a postavil, ako sa to volá, ďalší pás, ale to už dreva, lebo tá voda by normálne tiekla dole a to by... Viete, tak som tu potrebovala dáko zastaviť tú vodu. V budúcnosti plánujeme k tamtým farmám, aj tam k domu si určite postaviť most. Bič sa nažral. Presne som vám ukázala, ako sa kosí sugarcane. No, hovorím, že potrebujem ešte tu jednu kravu, no tak to si za videom určite. Aj tie farmy naplniť za videom, určite veľa vecí spraviť za videom, ako plánujem spraviť za videom určite veľa vecí. Viete, tí, čo hrajú, viete, modovaný Minecraft ako Hexy, že sú tam lepšie, že no tak si hovoria, tak dungeon bežný, že taký, tento normálny dungeon z tohto Minecraftu, ktorý nájdem, keď ja a výskam od radosti, že super, našiel som parádny dungeon, tak vlastne oni nájdu a povedia si, že to je nič. Really? Ti bude dobrá lopata. Budem mať tu asi dosť problém ako s farmami. Ale konečne ľudia, našiel som mrkvu. Budem mať praso! Budem mať prasco. Znamenať prasco, slepco, ovco. No, tu spravím asi takú veľkú farmu na... Povedal by som potáta. Raz, dva, tri. A vidíte, s touto lopatou sa perfektne naznačuje. Raz, dva, tri, štyri. Či vlastne namrknul som tú farmu. Wow. No, tu si tu potom okopkáme. Motičkou. Ale takto ja robím farmu, lebo voda ovlaží presne 4 políčka vody. Takže ja celkovo si to myslím si, že by sa to dalo ako šetrne spraviť s tým, že viete, aby tá farma bola ako väčšia produkcia z toho istého priestoru. Normálne by každý robil bum, tu ešte, plus tu ešte,
tu a mal by z toho veľké nič. A pozrite, ja tu mám 4 krát. Raz, 4, 5, 7, 8, 9. Ak dobre počítam, to je 9 krát 4, to je 36. 36 je to, áno. 36. Tu aj strik s vodou. Nie je to, že stačia len 2 bukety vody. Pozrite, máte 2 bukety vody. Ukážem vám to na ďalšej farme, ktorú by som si postavil. Jasnežný bióm už. Tu už je to, to bude na mrkvu. Čo ja viem, tu musím skosiť strom. Po kosení stromu sa Johnny zbrať. Kosenie stromu úspešňované. Si kraftím lopatu, hop. Viete, na čo budem takto zoskackať? Nechápem, jak akože tých 15 minút tak uteče. Hop. Tu sme s bratom chytali ryby a podarilo sa mi na udicu chytiť špeciálnu enchantovanú udicu z... Počka, ty ideš na našom serveri. Áno, ukázala som XP farmu. Traliolia. Na XP si sa aspoň. 16 som a to som dvakrát skapal. A čo si získal? Také dobré od tých gicov. Nič? Nič tak? Geco! Nájdeš na nášho klánku SR. Volá sa Legendary klán. Všetci tam majú legendárky. Zatiaľ. Ten, kto nemá legendárku, nemôže ísť do toho klanu. Môže. Sa to bude volať, že legendárny klán. Dám ti Eldra. Nemôžem byť kolíder. Nie. Nikto není kolíder, len ja som kolíder a ty môj líder. Jasne, ani tvoje branie. Vrátim sa po... Som vyspatý, pripojil sa môj brat. Čau. Práve. Matige. Vždycky si zatvorí trapdoor. Vidíte tam? Tu môj milovný. Ale bohužiaľ ja už tomto video končím. Farmu dostávam. Ale vy sa dobre majte a videa editujte.